Počkaj, Janko, počkaj ešte, ich fotím. A toto sú, ne? OK. Einen Moment, bitte. Noch einmal, ja. Super. Danke. Keď urobí dva, Danke. uvidíme, či to... No dobre. Tak zajtra príde. To je také, že budete budovať v Rožňave a potom aj ja prídem. Však samozrejme, budeme to normálne pobudujeme. Podľa mňa má okolo 185 bodov, 187. Milé. Trošku nemá hĺbky. Na výsadách niečo chytí, perlovanie má pekné konce, má pekne vybialené. Na výsadách niečo chytí. Trošku má rúže malé. Nebude mať viac ako nejakých 20 na 22. Ani toľko možno. Ja som mu nechytal. To bude mať Okolo 23 bude. Myslíš, že? Ja som chytal, mne sa zdá, že sú relatívne menšie ako... Asta pa ostalo mine. Mit? Ja tu jeba, ja nemám učeská vlasy tam. Dobre, chlapci. Som spokojný, že máme to za sebou. V tomto počasí som si nebol celkom istý, že či sa nám niečo podarí. Si mohol robiť večer, aby už sme majcu 20. Tak včera, keď bol stretol toho osmoráka väčšného, čo tam bol taký 6-ročný jeden osmorák, ty kokso. Super. Ja viem, len tým sa rozhodol, že chce strieľať, tak je len už nás sa pozrel na nás a išiel rýchlo voda. To som nebol ešte robiť. Wenig ist er geschossen. Taký väčší osmorák, vieš, taký vybialené konce, očníky tak vytočené, pekný. No, pekný sme im urobili výrad, ne? Das wird es nicht mehr geben, weil ich nicht mehr was reden. So, du kommst nicht Aj, ty môj kamarát. Also Teufel ist Pani wieder. Jeseru. Und der Drittel ist in 2 Jahren, der haben wir 3,5 draußen, sondern auf 5 verschwunden. No vieš, ja som si taký dostal nechápal. Zase, vieš, dobre, že... Das steht beim Dreitopf oder was? Ja, tak to sme spolu prežili.